Trenčiansky samosprávny kraj podpísal už 10 memorand, ktoré iniciujú spoluprácu medzi strednými odbornými školami a súkromným sektorom. V Považskej Bystrici boli podpísané už 2 takéto memoranda, naposledy so strednou odbornou školou. Dnes sme v Považskej Bystrici podpísali druhé takéto memorandum o spolupráci medzi zamestnávateľmi a našimi strednými školami. To prvé bolo so strednou priemyselnou školou tu v Považskej Bystrici a dnes k tomu pribudla aj stredná odborná škola, ktorá je teda známa to stavbárinou, ale aj tým autoopravárenstvom. Práve týmto memorandum chceme podporiť túto školu smerom k zamestnávateľom, ktorí tu pôsobia v regióne, ale aj na celom Slovensku, aby nejakým spôsobom viac počúvali tých zamestnávateľov pri tvorbe nových vzdelávacích programov, nových učebných študijných programoch alebo odboroch a hlavne teda, aby určitým spôsobom poskytli týmto žiakom prax v ich prevádzkach, v ich zariadeniach, pretože škola určite na to nebude mať peniaze, aby išli naozaj s trendom, s tou novou dobou, s dobou pri tých nových technológiách, ktoré môžu poskytnúť len títo zamestnávateľia. Toto memorandum je skôr takým spoločným vyhlásením o tom, že čo budú robiť jednak zamestnávateľia, čo bude robiť tá ktorá odborná škola a čo bude robiť zriaďovateľ, v tomto prípade Trenčiansky samosprávny kraj. Nikoho sme do toho nenutili, skôr tí zamestnávateľia, ktorí boli oslovení, sa sami mohli rozhodnúť, či teda budú podporovať to odborné vzdelávanie, to odborné školstvo, alebo nebudú ho podporovať. A nikto z týchto memorand a z tých zamestnávateľov, ktorých je už podľa mňa teraz viac ako 150, ktorí podpísali tieto memoranda tu v Trenčianskom kraji, nikto tu nie je na silu, je to vyjadrením ich slobodnej vôle a slobodnej vôle každého z tých strán, čiže z Trenčianskeho samosprávneho kraja, ale aj tie každej odbornej školy. Podpísalo 22 firiem, vyberali sme ich podľa toho, že zvolili sme taký kľúč, aby tu boli veľké firmy, s ktorými spolupracujeme, boli tu nadnárodné spoločnosti, boli tu regionálne spoločnosti, firmy, ktoré sú montážne firmy, predajcovia, takže výber bol veľmi ťažký z toho dôvodu, že spolupracujeme minimálne 60 firmami. V rámci podpory odborného vzdelávania schválili poslanci Trenčianskeho kraja zámer ubrať v budúcom školskom roku triedy gymnáziám a obchodným akadémiám a tieto presunúť na odborné školy. V praxi to znamená, že Trenčiansky samosprávny kraj si dal za cieľ navýšiť v odborných školách celkovo počet žiakov približne o 600. Otvárame viac tried od 1. septembra na odborných školách. No a našou úlohou aj výsledkom teda pozitívnym by malo byť aj tej kampane, ale aj podpísať týchto memorand by malo byť to, že naozaj naplníme tie odborné školy. Je to veľký cieľ, takmer 600 žiakov presunúť do odborných škôl. Uvidíme, koľko z toho sa nám podarí urobiť. Začíname, vravím, minulý rok sme začali, s kampaňou Hrdina remesla sme začali 1. februára, takže ideme tými postupnými krokmi a ja pevne verím, že aj tie ďalšie školské roky budú ešte lepšie ako tento. Uvidíme, urobíme maximum preto, aby sme ten počet tých žiakov do tých odborných škôl bolo viac od toho 1. septembra, ako tomu bolo minulý rok, respektíve počas tohto školského roku. Veľmi dôležitá je pritom komunikácia so žiakmi základných škôl a ich rodičmi. S cieľom propagácie stredných odborných škôl vznikol aj projekt Hrdina remesla. Mnohí rodičia však stále uprednostňujú všeobecné vzdelávacie školy než tie odborné. A rodič si môže vybrať prakticky z dvoch možností, hej. Tou prvou možnosťou, že dá to dieťa na tú ekonomickú školu, na ktorú sa možno bude trápiť, na ktorú keď skončí to štúdium, tak pôjde na úrad práce. Znova bude, ako sa hovorí, rodičom na krku. Potom štát bude dávať ďalšie peniaze na rekvalifikáciu, čiže ďalšie peniaze, navyše ďalšie náklady daňových poplatníkov. Alebo má tu druhú možnosť, vidí proste zoznam škôl, ktorá má podpísané určité memoranda o spolupráci, že kde tá škola s tými zamestnávateľmi komunikuje a že ten zamestnávateľ mu dáva určitú prax a že je veľká pravdepodobnosť, že sa zamestná. Čiže to je tá druhá možnosť. A ako každý normálny rodič, ktorý rozmýšľa, si určite vyberie túto druhú možnosť. Že dá to dieťa radšej na takú školu, kde má väčšiu pravdepodobnosť, že to dieťa, keď absolvuje túto školu, že sa zamestná, že má prax, že má remeslo v ruke. A nikde nie je zakázané alebo nikde nie je napísané, že nemôže si popri tomu robiť napríklad maturitu, ďalšiu školu, vysokú školu, bakalára, magistra, inžiniera
a už popri zamestnaní a nemusí pýtať finančné prostriedky od rodičov. Myslím si, že pre trh je to veľmi potrebné. Žiaľ, stretávame sa s problémom, že žiaci nechcú ísť študovať na tieto stredné odborné školy. Vidím tam problém možno v rodine, možno na základných školách, ktorí tieto školy dávajú tak do úzadia, aby som povedal, ale podnikáme kroky, aby sme tú našu školu zatraktívnili. Ja som absolvent tejto školy, skončil som tu výučný list ako murár, následne som si urobil maturitu popri zamestnaní, vysokú školu a v podstate následne som nastúpil, pracoval som tu 13 rokov, odchádzal som pred 10 rokmi, takže ja som taký, by som povedal, že príklad, že pokiaľ človek chce, môže pokračovať. V súčasnej dobe máme strašne veľa absolventov vysokých škôl, či sú to drevárske, stavebné, sú to úspešní podnikatelia, takže ja si myslím, že nie je to o škole, ale je to o tých žiakoch.